Dobrý deň, moje meno je Jakub Petráš, som tvorca systému Inside Out a dneska by som vám ukázal druhé inštruktážne video, a to ako vytvoriť tréning. Toto video je zamerané hlavne pre trénerov, čiže ak ste hráč, môžete ho kľudne preskočiť. V prvom videu sme si ukázali, ako sa prihlásiť a zmeniť si heslo, čiže do systému sa znovu prihlásime tak, že dáme si stránku insideout.click alebo z toho mailu, ktorý nám prišiel po vytvorení, tam môžeme kliknúť na danú linku, tak ako som vám ukazoval minule. Takže tu sme na prihlasovacej stránke, vyplníme svoje meno a heslo prihlasovacie, ja už to mám uložené, čiže len si to takto vyplním, kliknem na prihlásiť. Dostal som sa do systému. Toto je pohľad na systém z pohľadu trénera, čiže je to v prvej stránke alebo domovskej stránke máme svoj kalendár, ktorý si môžeme teda prepnúť na denný pohľad, ktorý je automaticky po prihlásení, alebo týždenný pohľad, alebo mesačný pohľad. Tu si budeme prekliknúť ďalší mesiac a tu už vidíme vlastne nejaké tréningy, ktoré som buď vytvoril ja, alebo v ktorých sa ja ako tréner nachádzam, lebo môže mi aj iný tréner vytvorí tréning, napríklad keď sme dvaja tréneri, vytvorí to jeden tréner a vidím to aj ja, lebo som v tom tréningu účastný ako tréner. Takýto tréning si môžem pozrieť teda tak, že kliknem si na ňo, dám si stránku tréningu, no a vidím, že som tu uvedený ako tréner, už vidím, že mám aj zaznamenanú účasť ako zúčastnený, vidím, to je môj tréner kolega, vidím, akých hráčov tu sú a vidím aj, aké zdroje sú v tomto tréningu. Ale poďme si teraz ukázať, ako vytvoriť teda nový tréning. Čiže do kalendára sa vrátim späť sem nakliknutím na kalendár. Nový tréning môžeme vytvoriť buď kliknutím sem na nový tréning, alebo rovno tak, že vieme, kedy ten tréning je a vyberieme si daný čas v kalendári. Čiže ja viem, že som dneska, že budem trénovať zajtra o 8. Alebo dajme tomu, že viem, už sa ten tréning odohral a trénoval som včera napríklad o 8, čiže kliknem na 8:00 ráno a už ma to automaticky prehodí na stránku vytvorenia tréningu. Čiže tréning mám od 8 do 9, dajme tomu, že bolo to 2 hodiny, čiže tu vám prepíšem na 10. Opakuj tréning je, keď chcem si vytvoriť takisto ako v vašom kalendári v mobile, keď chcem vytvoriť opakujúcu sa udalosť, môžem dať, že vytvoriť denne tréning, čiže a kedy bude koniec opakovania, čiže viem si takto vytvoriť tréning napríklad na celý pol rok dopredu. To zatiaľ necháme tak. Ukážem vám teda základné vytvorenie tréningu, čiže zatiaľ som si vyplnil čas, odkedy dokedy. Nájdem si nejakých hráčov, napríklad takto keď začnem písať, by tu vyskočí jeden hráč, musím vždy dať pridať, takže mám ho tu. Môžem si dať ešte ďalšieho takto hráča, zase klik na meno a pridaj. Tu som automaticky ma to označilo systém, lebo vie, že som prihlásený. Čiže vybrať trénera vždycky tak, kliknú na toho trénera, ktoré sa zobrazí modré, ale keď viem, že som s nejakým ďalším trénerom trénoval, môžem ho tam tiež pridať. To sa robí vždycky pomocou CTRL, čiže držím CTRL a kliknem ešte na ďalšie meno a takto môžem označiť ľubovoľný počet trénerov. Zatiaľ si tam necháme teda iba seba. Pridať zdroj. A zdroje sú teda nejaké neživé predmety, ktoré sa do tréningu môžu pridať. Tiež vždycky vytvára náš manažer klubu alebo šéf tréner. A vieme tu teda naklikať, koľko sa tam tých zdrojov bude na tom tréningu nachádzať. Kebyže tu mám ďalšie zdroje, tak tu budem mať takto súvisle vypísané. Zatiaľ tu máme len jeden zdroj a to Kurt, čiže tu môžem zvýšiť množstvo tých zdrojov, dáme tomu, že zatiaľ na jednom kurte sa to bude odohrávať. Ďalej meno alebo popis, môžeme to, tam to je ľubovoľné, ale
je dobre tam niečo napísať, aby sa v kalendári ukazoval ten popis aj hráčom a vedeli, že o aký tréning šlo. Tak môžeme dať, neviem čo má tak napláne, tréning, kondície. Posledný bod je typ tréningu. Tu mám zase iba základný tréning. A to zase bude vytvárať šéf-tréner, pokiaľ máte viacero typov tréningov. Môže tam byť kondičný tréning, základný tréning, mentálny tréning, prípravka, takéto rôzne typy tréningov, ale to záleží od vášho klubu. Čiže my tu máme len základný tréning, čiže nemáme čo vyberať, dáme vytvoriť tréning. Tréning bol vytvorený. Vidíme, že všetko, čo sme tam nahodili, tam je. Teraz nám treba vlastne, systém nás upozorňuje, že na tomto tréningu nemáme vyriešenú účasť. To znamená, že pokiaľ sme si tréning vytvorili do budúcna, tak to zatiaľ neriešime. Ale ak už sa ten tréning odohral, tak by sme mali zaznačiť, kto na tréningu bol a kto na tréningu nebol. Aby to bolo zaznamenané v systéme a potom sa to zohľadňovalo vo vyúčtovaní na konci mesiaca. Ale celkovo aj pre kontrolu rodičov, ktorí si chcú pozrieť, že či skutočne to dieťa na ten tréning sa dostavilo. Čiže tuto dáme jednoducho zaznamenaj účasti, klikneme. Keď je prítomný, dá sa fajka, keď nie je prítomný, tak sa fajka nedá, dajme tomu, že nadal na tréning neprišiel. Môžeme dať uložiť. A vidíme, že už nám to nič nesvieti, plus vidíme, jak sme zaznamenali účasti, zúčastnený, nezúčastnený. Keď sme sa pomýlili, nič sa nestane, znovu len dáme zaznamenať účasti. Zistíme, že ten nadal tam v skutočnosti bol, len doplníme čiarku a znovu dáme uložiť. Čiže je to tu. Tento tréning, keď dáme znovu kalendár. To je 5.6., čiže 4.6. vidíme, že tu je. Ešte by som vám len pripomenul, že tieto účasti je dobré si skontrolovať na konci mesiaca, ale najlepšie priebežne, čiže tie účasti sú zaznamenané. A najlepšie sa to kontroluje teda z kalendáru, takže si pozrieme, či tu nemáme žiadne také varovanie. Žiaden tréning tu nemá taký výkričník, to si hneď všimnete na tom tréningu, ktorý tu bude s takým výkričníkom. Bohužiaľ to ďalšie nemám. Plus si to viete pozrieť aj tuto v sekcii tréningy. A to moje tréningy, kliknete na trénerské tréningy. Tu sú všetky vaše tréningy. A pokiaľ chcete len tie, ktoré neviete nájsť v kalendári, lebo ich máte veľa a chcete nájsť tie, ktoré máte nevyriešenú účasť, tak len zakliknete toto, dáte filtruj. A vidíte, že ak vám vyskočí prázdna tabuľka, ste na tom veľmi dobré, lebo všetky tréningy ste už účasť vyriešili. Tak ďakujem za pozornosť, toto bolo druhé inštruktážne video, ako vytvoriť tréning v systéme Inside Out.